Vo imia Otca, i Syna, i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Sláva ti, Bohu. Drahé i vozľúbené, bratia i sestry. Dneska je druhá nedeľa po zostupeniu Svätého Ducha i my sme čuli Sviate Božie slovo o povolaní apoštoloch. Perše boli Šimon, ktorý neskôršie bol nazvaný Peter s Andrejom. Andrej bol ešte predtým raz povolaný, ešte skorej, za to je nazvaný prvozvaný, prvopovolaný bol Andrej. No pri druhom ich povolaní sa spomínať Šimon i s Andrejom spolu. To boli bratia, rybári. A Isus Hristos prišiel k ním a im povil, poďte radšej získavať ľuďoch pre Carstvo Nebesné. Lebo loviti ryby je krásna i sviatá práca, ale ešte dôležitejšie, väčšie je zachrániť ľuďoch od hriechu, od zla. A poďte získavať ľuďoch pre dobro, pre život s Bohom, pre život v lásky. Potom Hristos stretnul Jakuba a Jana, ďalších dvoch tiež rybároch, a tiež ich zavolal, poďte za mnou. A oni, i prvé dvoje, i druhé dvoje, pochabili toto sieti, lodi, ryby a išli za Hristom i sa z nich stali prvé tak apostol, sviat našej cerkvi. Úplne prvý novozákonný christianský sviatý bol Jan Krstiteľ i po ňom potom toto apostol boli ďalšíma sviatými. A tak to išlo ďalej a mnoho, mnoho ďalších sviatok sa pripájalo ku Bohu, ku cerkvi. A dokonca apoštol Pavol, keď písal list christianom, všetkých nazýval sviatými. Že by sme nezabudali, že každý z nás jeden je povolaný ku tomu, že by sme sa snažili byť sviatý. A sviatý znamená čistý od zla. Čistý od hriecha, že by sme nerobili špinavé veci, že by sme neubližovali, že by sme nehriešili proti Bohu i proti svojej duši i tílu, že by sme boli čistí, dobrého ducha i čistej duši. A toto, čo máme kanonizovaných sviatých, to boli také, čo obzvlášť sa im to podarilo. No každý jeden z nás sa mal snažiť byť sviatý. Lebo dakedy tak na to ľudia smotria, tamto sú sviaté, to my s tým nemáme nič a my sme tak normálni. Toto nie je dobrý pohľad. Sviatí sú normálni. Kto je sviatý, je normálny. A kto je hriešnik, tot škodí sám sobí druhým. To je taká vybočenia z normálu, také dažto nedobre, také škodlivé. Nebyť sviatým, to je škodlivé. A byť sviatým je krásne i normálne. No a minulú nedeľu sme mali pamiatku všetkých sviatých. A teraz, túto nedeľu, je pamiatka ruských sviatých a našich sviatých. Tu na našej pravoslavnej cerkvi v českých krajinách a na Slovensku. I tak v mnohých ďalších krajinách sveta si ustanovili sviatok svojich sviatoch. I tak máme dneska dokonca ešte jednu pamiatku atoských sviatých, čo boli na sviatej hory Atos v Grécku. Ľudia, ktorí boli proslavení jak sviaté, i aj ich je dneska pamiatka. Všetkých na Atosi prosiavších, čo zažiarili sviatosťou na Atosi. I potom mnohých ďalších gruzínskych sviatoch, cyperských sviatoch sú vo rôznych dňoch roka potom ustanovené sviatky.
No a že by sme lepšie si znali predstaviť, čo to je sviaty i jak to oni rozmýšľali, vám poviem pár myšlienok jednoho z nich, sviatého človeka igumena Nikona Vorobiova. Tot sviaty bol veľmi obľúbený v národi, u ľuďoch, pretože dokázal ľuďoch potišiť. Dokázal ich tak nastaviť, že našli v živote pokoj i radosť, aj silu. Prichádzali za ním v rôznych ťažkých situáciách a on ich tak posilnil, povzbudil v živote. Veľmi úspešný. A on povil rôzne také úplne jednoduché, ale veľmi trefné poučenia. A ja sa pokúsim vám pár z nich povisť. Prvé poučenie je o práci. Bol to človek, ktorý žil nedávno. Dúfam, že v prvej polovici 20. storočia to bolo. A keď sa ho jedna, keď mu písala jedna vedujúšťa, že veľmi ťažko je jej v práci. A Vinny odpovil dvoma vetami. A vás jej pomohol s tým. Hovorí, to nie je pokorná, za to ti je ťažko. Buď pokorná, a to znamená rob robotu kvôli Bohu. Nie kvôli sobi, nie kariéru, nie iba, že by je zarobila. Zarobiti, uživiti rodinu je sviate. Ale lepšie je sa sústrediti na tak, što išči väčšie. A to rob to kvôli Bohu. A kvôli Bohu môžeme robiti skoro každé zamestnanie, okrem zlých. Zlé zamestnanie nerobíme vôbec. Ale každé normálne, dobré zamestnanie sa dá zrobiť kvôli Bohu. Zoberte napríklad, ja znam, doktorov, lekárske povolanie. Či Boh nekázal pomáhať ľuďom, že boli zdraví? Určite aj sám uzdravoval. Znamená, keď takto uzdravuje, Bohu slúžiť. Bože prikázania zachovávať. I tak, i Boha proslaviať, i kvôli Bohu to robiť. I môže to robiť aj kvôli Bohu. Keď ak to učiť, to isté. Keď učiť dobre veci, že by ľudia znali budovať, strojiť, pracovať, to je takisto prekrásne. I toto Boh kázal, naučite vsia jazyky, choďte do posledných končin, učte ľuďoch. I tak, i toto sa dá zrobiť, že by sme Božie prikázania zachovali. I predávač, keď predávať oblečenie alebo štokoľvek, pomáhať ľuďom, že by im zima nebola, že by mali što nosiť, i toto sa dá zrobiť, s tým, že zachovávame Božie prikázania i pomáhame ľuďom. I tak hovorí to Nikon Vorobiov, rob prácu rady Boha, kvôli Bohu, a nájdeš pokoj. Nebudeš prežívať kto, što tam ti dám dobre robiť, zle ti robiť. To rob poctivo, jak najlepšie znáš svoju robotu, rady Boha, i budeš spokojná taká, jak nikto. A vôbec sa netráp, či takto si to tam ceniť, alebo vážiť, alebo nevážiť. Druhé jeho poučenia svätého Nikona bolo, igumena Nikona, bolo nesústreť sa na to, jak sa k tobi správajú ľudia, ale staraj sa, že by je sa to správal dobrý ku nim. Buď dobrodušný, buď dobroželateľný, buď druželjubný, znamená priateľský, dobro priateľské vzťahy, toto prejavuj voči ostatným. Na toto sa sústreť, nie na to, jak oni, takto druhý, kto što robí, ale to sa sústreť na to, što to druhým robíš. Tretie veľmi zaujímavé poučenia bolo hovoriť sviatý Nikon Vorobiov. Bár zdávaj pozor, že by je zneurazil človeka, jakohokoľvek, lebo s ľuďmi sa ťažšie pomeríš, jak s Bohom. Lebo Boh je dobrý, Boh je milosrdný. A my, keď sa pokajame i poprosíme Boha, Boh odpustí. Ale s ľuďmi to nechúť tak bylo. Sú ľudia, ktorých môžete prosiť 30 roky a vám neodpustia. I 50. I za to hovorí Nikon Vorobiov, pozor na vec.
pozor bar znavec, da komu nie dati priležitosť ku nenavisti, lebo s Bohom môžete za minútu poriešiť a s ľuďmi takedy ani do smrti. I za to treba bar veľký na to pozor dávať. A nakoniec ešte vám poviem z našich tu na príkladov u nás na Slovensku. Sú to slova jednoho siaštenika, ktorý ešte žije, nebol vyhlasený, kanonizovaný, nič podobné, ale si dúfam, že povedal sviatú vec. A sviatá vec môže ísť len zo sviatej duši, z krásnej duši. I bolo to tak. Raz jedno ľudé, virujúšti, zažili strašne nepríjemný rozhovor s nejakým človekom. A potom rozhovorí, ktorý trval hodinu a pol, im to ten nepríjemný človek naložil, vynadal, znepríjemnil im deň i celý týždeň môže by si nepríjemnil. Obral ich o chuť vôbec dáš to robiť, úplne im pokazil všetko. A teraz oni prišli do tej ľudí za otcom duchovným i hovoria mu, oče, to človek je úplne neznesiteľný. Zrobil nám to a to, je to strašné, úplne sme stratili chudosť čokoľvek. Čo máme robiť? A vím, ten otec duchovný im povolil jednu prekrásnu vetu, ktorú si zapamätajte, a obernul to všetko úplne na inší pohľad. To ten otec duchovný im tak povedal. Sluchajte, vy ste s tým človekom, ktorého považujete za planoho, hovorili hodinu a pol a máte po naladi možno na mesiac. A teraz si predstavte, že tot istý človek, to ten plány, musí byť so sobom 24 hodín denní. Vy ste boli hodinu a pol a ste hotovi. A si predstavte, že on musí byť so sobom furt. Jaká to je bida? To treba ho ľutovati. Nie sa uražati ani teraz, to išči, vy ste šťastní, vy ste len hodinu a pol, máte za sobom. A on musí byť so sobom furt. To je chudák, ktorého treba sa modliti za neho. Vy sa ale ita sa molite, že by ste mu pomohli, lebo je v nešťastí. A oni si podumali, oče, ďakujeme, máte pravdu. I už bolo po zlej naladi, i boli radi, že sú radi, nič už si plánovali, mali pravi naopak, dobre si podumali i poľutovali, sa pomodlili za toho človeka i ho z toho dosky i sami sebe dostali z osuždenia, z odsudzovania i zo zlej nálady. I tak daj nám Hospod Boh pozdúbleno moji pomáhať dobrým okom smotriti na všetko ľuďoch. To Nikon Vorobiev hovoril, nesmojte na ľuďoch jak na zlých. Vy smojte jak na chorých, jak na pacientov. Čiže tak hovorím doslova, nám treba smotriti jak doktor na pacienta. I každomu sa snažiti pomoći i dajakú pomocnú ruku podati i sa pomodliti za každého okolo nás. I naša cerkov pravoslavna uči, že všetkých máme považovati za lepších od sebe. I vtedy najdeme pokoj dušam našim. Jak Hristos hovoril, buďte krotkí, jak ja jem krotky, a najdete pokoj dušam vašim. To na ikonách píše dakotrch. Si všimnite, dakotrch v cerkvách, keď je Hristos na ikoni a má nejaký text, má otvorené treba z Evangelie a tam je text a tam veľa raz píše toto, učte si odo mňa ako krotok i smirený jesem srdcem. I obriažte pokoj dušam vašim. Naučte sa odo mňa byť krotk a pokorný a nájdete pokoj v dušam vašim. Toto je jediná možnosť, jak nájti pokoj v duši. Keď my budeme sa porovnávať a riešiť ľuďoch a sa znervozňovať a tak sa to znepríjemňovať, teraz tak analyzovať, kto jak sa što zachová vo što. To nikdy nebude mať konca a bude len hrych. Tma, taký mrak, blahodať nás odpustiť, Duch Sviatý od nás odíde i bude len taký nepríjemný, tupý pocit na duši. Nič vecej, bez blahodáte. I naj nás Hospod Boh od toho chráni. Bo toto je peklo. Podstata pekla je, že človek v duši má mrak. Mať sobie osuždený je,
pichu, zlé oko na druhých. To je peklo. Toto je peklo. I toto si človek odnáša aj do večnosti. Keď človek umre a neodpustil druhým, toto je peklo. Boh nestvoril peklo, človek si ho stvoril sám. I s ním ide do večnosti, v ňom žije potom. Lebo neznal si oslobodiť dušu od takých vecí a radšej sa zaoberať vecami krásnymi. Teda veci má tie krásne v sobe. V duši má tie veci, radosné veci, také pozitívne, svetlé. I vtedy človek žije v raji. To je, toto je nebo. Nebo, nebesné carstvo, to je, keď v duši má človek krásne veci. Toto je nebesné carstvo. I s tým človek takisto do večnosti odchádza. Tak rozmýšľali naše sviaty, tak by sme mali rozmýšľať i my, že by sme boli skutočne slobodní i šťastní ľudia. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu.